plakať, alebo niečo môžete na tej... Počkáme na toto biele a ideme si kúpiť jesť. Ha? Půl hodiny majú. Kápu. Ale to tu sú pripravené. Ja som za to tam nechcel vypnúť stáť. Teraz pôjde ten bielý. Zabudol rýchlosti hádzať. Ale toto nie, akorát hovoríme, že to ten golf. Toto je miesto. Divákom sa páči, keď zapíska. Nemajú za to náhodný tie Baurak. Podného bielého chcem na tom stávať. Takú Hondu som mal, ani som nevedel, že sa reali s tým dajú jazdiť. Keď som na takú červenú, tiež som spustil dole, nie? Dal som tak. Takú som neviešel. Teraz je ten starý. Neviem, ukázal, že chodec to nemohol.